Pedničke je 8 paprík, 5 mrkiev, 5 cibulí a 6 paradajok. Do stĺpcového grafu zaznačte počet každej zeleniny. Tak, tu máme náš graf. A prvé vidíme, že tu je paprika. Tak paprík nám hovoria, že ich je 8. Zoberieme tento stĺpec a potiahneme ho až po osmičku. Ďalej máme mrkvy. Mrkvy nám hovoria, že tých je tu 5. Tak potiahneme tento stĺpec, mrkiev je 5. Pokračujeme ďalej, máme tu 5 cibulí. Cibule potiahneme tiež na 5. A na záver ostali nám tu paradajky. V zadaní máme napísané, paradajok je 6. Potiahneme teda tento stĺpec po 6. Tak a máme hotový stĺpcový graf.